Vítajte v magickom svete pod tmavým mesiacom, kde sa mágia rastlín stretáva s hviezdami. Nechajte sa očariť rytmom mesiaca, múdrosťou astrológie a spojte sa s matkou prírodou kdekoľvek, kde vás život zakorenil. Či už ste expat alebo len zvedavá duša, ktorú priťahuje kúzlo prírody, ste na správnom mieste. Som Hanna, certifikovaný psychológ jedenia, hypnoterapeut, majiteľka bylinkovej farmy v Provencálsku s názvom Lunatic a v tomto podcaste sa budeme rozprávať o mágii rastlín a sveta okolo nás, astrológii a sile mesiaca. No a možno ma poznáte ako koučku zdravej výživy, farmárku alebo matku 4 detí, ale predovšetkým som čarodenicou. Ak vás pri tomto priznaní zamrazí, tak vedzte, že môžete mať v sebe tzv. Witch wound. No a ako som spomínala v predošlom podcaste, v 3. epizóde, tzv. Witch wound je hlboko zakorenená v kolektívnom podvedomí žien. A dôvodov je na to viacero. Tisícročná snaha patriarchálnej spoločnosti podmeniť si ženy a degradovať ich na deti produkujúce stroje a počas tých tzv. Burning times, kedy boli ženy podozrievané z čarodeníctva a opaľované, utopené alebo inak týrané, a napokon časy súčasné, kedy sú ženy na popredných miestach, napríklad v politike označované za ježibaby. Čiže ešte raz, čo je to witch wound? Witch wound znamená mať kolektívny strach, byť viditeľná ako spirituálnu osobnosť, pretože môžeme v sebe niesť strach predkov z prenasledovania a ešte raz, aj keď žijeme vo svete, minimálne tí, ktorí žijú v západnej civilizácii, kde si teoreticky môžeme robiť, čo chceme a hovoriť o tom online a tým slúžiť ľuďom, tak ako konečne aj tento podcast, neustále v sebe nosíme strach, že sa stane niečo zlé. Čiže máme predstavu, že ak použijeme svoj hlas, alebo ak budeme úprimní v tom, kto sme, ak otvorene prejavíme svoju spiritualitu, alebo sexualitu, alebo svoje presvedčenie, niekto nás za to bude prenasledovať. A o tom bol v konečnom dôsledku aj minulý podcast, epizóda 3. Takže poďme sa pozrieť, ako táto witch wound alebo táto rana môže ovplyvňovať váš život a aké sú niektoré bežné znaky, ktoré ju prezrádzajú. Samozrejme si vypočujte aj predošlý podcast a pozrieme sa aj na to, ako s ňou môžeme pracovať. Čiže ešte raz môžeme mať hlboko zakorenený strach byť videný a počutý. Hej? Čiže môžete mať na pracovných stretnutiach napríklad problém vyjadriť svoj názor alebo v čase sociálnych médií pri predstave nahrávania alebo natáčania seba samého a uverejnenia videa na sociálnych médiách sa potíte, ste vydesená. Takisto môžete byť paralizované strachom z úsudku iných a máte strach z toho, že keď sa podelíte so svojimi názormi, tak budete zosmiešňovaná. Čiže to je všetko súčasťou tej witch wound alebo tej rany. Ďalej, druhý taký znak môže byť nedôvera vo vaše spirituálne schopnosti. Čiže v dnešnom svete, bohužiaľ ešte stále, sa veľmi veľa ľudí neopiera o vlastnú intuíciu. Čiže nedôvera vo vlastnú intuíciu a podriaďovanie sa iným a snaha zapáčiť sa im, tzv. People pleaser po anglicky, je veľmi častá, ešte aj v súčasnosti u žien. Napríklad nehovoríte o svojich spirituálnych daroch na verejnosti. Ste príliš logická a odmietate akceptovať čokoľvek bez dôkazov, aj keď vám ten inštinkt, tá intuícia hovorí niečo iné. Ďalej môžete mať ťažkosti so stanovením hraníc alebo vyjadrením svojich potrieb. Cítite sa previnilo, že ste si stanovili hranice s ostatnými alebo vyjadrili svoje potreby. Uprednostňujete potreby iných ľudí pred svojimi vlastnými a obviňujete sa z toho, že sa zdržiavate neskoro v práci alebo že by ste mohli robiť viac, aby vás ostatní považovali za úspešnú. A ďalším veľmi častým znakom tejto witch wound alebo tejto rány môže byť neochota dôverovať iným ženám. Čiže možno hovoríte veci ako
Nie som ako ostatné dievčatá, súdite iné ženy, ktoré sú sami s sebou. Zúčastňujete sa klebiet, pretože sa bojíte, že iné ženy budú klebetiť o vás. Môžete zároveň cítiť žiarlivosť alebo zažiť žiarlivosť od iných žien. Ďalšou veľmi častým príznakom je pocit odpojenia sa od vlastného tela. Čiže môžete sa cítiť úplne znecitlivená od krku nadol. Čo sa týka sexuality, je pre vás ťažké dosiahnuť orgazmus alebo zažívať sexuálne potešenie. Môžete mať okolo svojho tela pocit hanby. Môžete sa podieľať na sebadeštruktívnom správaní, ako je nadmerné jedenie, nadmerné cvičenie alebo nedostatočné jedenie, aby ste vyzerali určitým spôsobom. Som certifikovaný coach psychológie jedenia, takže ak máte problémy s týmto nadmerným jedením, nedostatočným jedením, tak ma určite kontaktujte. No a spôsobov, ako pracovať s tou witch wound je mnoho. Určite vám odporúčam prečítať si knižku od autorky Celeste Larsen v knihe Heal the Witch Wound. A tu sú niektoré z tých vecí, ktoré ma oslovili najviac, ako sa dá teda s tou witch wound pracovať. Preskúmajte svoju rodovú líniu. Staré grécke príslovie hovorí poznaj sám seba. Preskúmajte, aký je pôvod vášho mena, odkiaľ pochádzali vaši predkovia, aký vplyv mohlo mať na nich prostredie. Predstavte si, aké pocity zažívali na našom území, napríklad sa miešali jazyky aj národnosti a zmena mena bola spôsobom dobrovoľnej alebo násilnej asimilácie. A ďalšia veľmi taká nápomocná vec je tzv. Mirror work, alebo pracovanie so zrkadlom, pozorovanie samej seba v zrkadle, zvyčajne s využitím pozitívnych afirmácií. A primárnym cieľom tejto techniky, ktorá sa veľmi využíva v psychológii jedenia, je zvýšiť sebaúctu a pestovať silnejší vzťah k sebe samému. No a pri pravidelnej praxi začnete tie presvedčenia a afirmácie internalizovať, výsledkom čoho je priaznivé vnímanie seba samého a zvýšená sebaistota. A ďalším spôsobom, ako pracovať s tou witch wound, je uctievanie božskej ženskosti. Stelesnením ženských archetypov matka, panna, starena, lovkyňa, kráľovná a tak ďalej. Môžete si začať písať denník sebalásky a akceptujte a vy privítajte svoj menštruačný cyklus, ak ešte menštruujete. Udržiavajte ženské priateľstvá. Ďalej hovorte pravdu a liečte si krčnú čakru dýchaním, spievaním, pozitívnymi afirmáciami a spojte sa s prírodou pestovaním bylín a zeleniny. Praktizujte uzemňovanie alebo tzv. Earthing a nebojte sa aj obývať stromy, čo je známe ako japonská technika zvaná Shinrin Yoku. Takže toto bola epizóda 4 podcastu Pod tmavým mesiacom. Ďakujem za počutie a znova sa ozvem na budúce. Ahojte.